Brána 1. Sebavyjadrenie. Afirmácie. Každý deň je novým stvorením. Mojím najväčším prínosom pre planétu je byť čo najplnším vyjadrením seba samého. Naplnenie môjho božského potenciálu je dôležité pre vývoj ľudstva. Dôverujem tomuto procesu a zbavujem sa všetkých obáv, ktoré môžem mať zo zlyhania môjho životného poslania. Koncentrujem sa na úlohy, som na správnom mieste a prispievam správnym spôsobom. Zadania. 1. Stáva sa vám, že sami sebe bránite naplno sa prejaviť? Čo by ste potrebovali, aby ste sa mohli vyjadriť naplno? 2. Čo pre vás znamená slovo odkaz? Zanechávate po sebe autentický odkaz? Existujú obmedzujúce presvedčenia a skúsenosti, ktoré vám bránia vyjadriť svoju autenticitu? Čo potrebujete urobiť, aby ste sa ich zbavili?